Ahoj, ukážeme ti, ako spraviť Turkish get up alebo get up správne s kettlebellom. Ak si začiatočník, použij potítko a obmedzíš tlačeniu toho madla do tvojho predlaktia. Dobre? Čiže toto je začiatok. Si na boku. Lakeť je pod telom. Začíname pravou rukou, čiže pravá ruka drží kettlebell a ľavá ho oblapne a pomáhaš si. Pretočíš sa, nohy máš pokrčené v pravom uhle na chrbát, zostáva ten lakeť na zemi, nie je ďaleko, lebo tá začiatočná pozícia bola, že ten lakeť bol takmer pod telom alebo bol pod telom. Vypresuješ si s obidvoma rukami hore. Zápestie musí byť rovno. Dobre, podrž ešte. Čiže nechceme ho mať takto to zápestie, preto použij potítko, ak ťa kettlebell tlačí. To predlaktie si na to zvykne, ale používaj potítko na začiatku. Nastavíme nohy alebo zvýšok tela. Nohy sú pokrčené, vystrež ľavú nohu a ľavú ruku, keď začínaš pravou rukou. Toto je tvoja začiatočná pozícia. Nohy sú 45 stupňov, ľavá ruka je približne rovnobežne s tou vystretou nohou. Poďme na to. Prevalenie na bok. Začíname. Dobre. Poď ešte, Natálka, ešte raz. Začíname zatlačením nohy do zeme a rotáciou v bokoch. A až potom je to prevalenie na predlaktie, v tomto prípade na ľavej. Tu je koleno trošku otvorené, je tam krásna vonkajšia rotácia bedra. Vypneš sa v prsiach a vytlačíš sa trošku z toho predlaktia. Až takto veľmi. Zostávaš, lopatka dolu. Dobre? Tá ruka je vo vonkajšej rotácii, ide trošku viacej takto a to ti pomôže zatiahnuť tú lopatku dole. Tu je veľmi dôležité toto vypnutie v tej hrudnej chrbtici, otvorenie kolena a vytlačenie sa z toho spodného predlaktia. Veľmi dôležité. Čo nechceme mať takýto kolaps, urob kolaps na tom ľavom, takto, ale chce sa vypnúť. Dobre, to je prvý krok. Ideme na druhý krok. Ideme na ruku. Z ruky sa potrebuješ vytlačiť a preniesť trošku hmotnosť tela na toto pravé chodidlo. Zasa ti pomáha to vytlačenie a otlačenie dostať to ľavé rameno v tomto prípade do lepšej pozície. Lopatka dolu, výborne, a urobíme spodné zametenie. Spodné zametenie. Jedným vrzom dostávaš členok, koleno do približne úrovne tej spodnej ruky, tej opornej ruky. Tu, čo sa deje, krásna rotácia krčnej a hrudnej chrbtice, vytláčaš kettlebell hore, opäť sa odlopatkuješ čo najviac. Sadáš si takmer na pätu a ideme do ďalšieho kroku, torzo hore, už meníš pohľad, ruka ide pekne vedľa ucha. Dobre, robíme rotáciu doľava. Zostaň tu ešte chvíľku, ruka zostáva pekne pri uchu, lopatka dole. Členok je pekne pod kolenom. Pri stúpaní alebo pri postavení hore koleno nekolabuje. Postavíme sa hore, nohy budú na šírku panvy. Dopneš kolena, napneš stehna, napneš zadok a pekne zostáva ruka vedľa ucha. Robíme výpad zad, vždycky opačnou, tou istou nohou. Výborne. Robíme 90 stupňov rotáciu. Opäť, počkaj ešte. Tu sa dejú tri veci. Jedna je zmena pohľadu, druhá je bederný úklon a tretia je ukladanie ruky pred koleno. Dobre. Predtým, ako robíš spodné zametenie, uisti sa, že noha je v takej pozícii, ktorá ti nezabraňuje urobiť to spodné zametenie. Prenies trošku, dobre, spodné zametenie, odtlačíš sa opäť z tejto ruky, počuchneš tú ruku ľavú, aby si sa dostala pekne na lakeť, vypneš sa čo najviac, lopatka opäť dolu, že nepreskoč túto prvú pozíciu ani na ceste dole a pomalinky sa vyhrbíš a zroluješ chrbticu na zem. Ľavá ruka prichádza pomôcť pravej, pokrčíš ľavú nohu, uložíš pravý lakeť opäť vedľa tela a pretočíš sa takto pekne na zem. To je jedna strana. Spôsob, ako pretočiť kettlebell na druhú stranu je tento. Po zemi nad hlavou a pôjdeš na stranu druhú. To je get up, jeden super komplexný cvik. Určite ho zarad do svojho tréningového plánu. Je to pecka.